Ty vogo, dámy a páni, nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde do nášho Demon Souls. A musím povedať, že si myslím, že myslím si, že ten ring, ktorý sme získali na konci minulej epizódy, je proste totálny game changer. Pretože nielen, že mám rýchle roly s tým gigantickým šítom, kamaráde, ale ešte k tomu mám... Pozrite sa, jak sa mi rýchlo nabíja stamina. To je úplne masakrózne. Ja si osobne myslím, že keby som reálne... Oh shit, hello debilky. Škoda, to vec vybuchne, že jo? Opatrne. Vybuchni, dobre. Keby som toto mal skorej, keby som to získal treba úplne na začiatku tej prvej časti, mám taký dojem, že táto hra by pre mňa bola... O dosť jednoduchšia. Well, v každom prípade, prečo sa nachádzame tu? Pretože je tu ešte jedna časť, ktorú som úplne zabudol, že som neprešiel, jo? A to bolo prosím pekne, jo, tu sú títo čuráčkovci. Čiže bude troška problém. Dobre. Hlavne bacha na tých, s tým krompáčom. Tí sú ceca kramensky nebezpeční. A očka, nemám náhodou nejaké... Mám Crescent Moongrass. Okej, okay, dáme si troška život hore. Opatrne. Tak, už po mne idú. Čekujte, už na mňa pozerajú. Dobre, jeden je down. Tento je s krumpáčom. Wow, to bolo tesne. Ale videli ste, že ten roll ma krásne zachránil, hej. Jo, tie roly ma totálne zachraňujú. Vidíte, jak rýchlo... Viem teraz od nepriateľov proste vypadnúť. Ja si myslím, že toto bude totálny game changer. Ja si myslím, že teraz tá hra zrazu bude o mnoho hrateľnejšia a dá mi o mnoho jednoduchšie dole, hej. Myslím si, že toto bude veľká zmena. No dobre, ja som totiž to bol túžel. Tuto je tento zasraný chrobač. No ale... Tu sú veci. A ja totálne viem, že sa tam dá preskákať, pretože... No hlavne otázka je... Jak sa dostanem na tamto? Do tamtej lokácie, tamten jeden ma hrozne sere. Jak sa do neho do prdele dostanem? Teraz mám málo duší, takže môžem riskovať, vôbec ma to neserie. Jo, tuto určite. O! Nieco mám, boys. Dobre, sme správne. Tak, pošli to. Sharpstone Shard. Dobre, kade ďalej, ale? No, jestli je tu vôbec cesta ďalej, ale... Podobne nejaký mostík. A ja ho tam vidím, ale je tam vidieť hrozne ťažko. Tá, vôbec. Ale myslím si, že by to išlo. Dámy a páni. Ja to vyskúšam ešte raz. Ale musím to zoskákať nejak inak. Počkaj, ja týchto tu borcov skúsim len prebehnúť. Vôbec sa s nimi nebudem zaoberať. Jo, len to tu prešprintím. Jo, to je hodne dobré. Tak, skúsime to znova. Otázka je, kde tam ale mám skočiť, pretože... Tam podľa mňa bude nejaký skok. Počkaj. Ja tento podo mnou je bezpečnejší, o mnoho bezpečnejší. Pozerám na to. Tam sú moje duše, ale tie ma úplne nezaujímajú. No, a teraz kam? Jo, podo mnou je ďalší. Podo mnou je ďalší trám. OK. To úplne nevyšlo. Ale na to tretí sa na to určite podarí. Akurát teda neviem, jak by som sa dostal... Wait a second. Takto. Á, do prdele. Chybci mi uberajú docela dosť rýchlo, musíme si pohnúť. Musíme to rýchlo prebehnúť. Come on, neútočte na mňa, boys. Oh, skoro som sa zjebal.
Neviem, ak by som sa dostal z toho jedného, že jo, z... No, toto rozbijeme. Z toho, kde som bol na tom prvom, že jo, ak bol ten prvý loot, tak neviem, ako cieľ by som sa dostal. To bolo hodne zaujímavé. Tak, toto je easy. Jo, ja myslím, že... Počkaj, ten bol niekde naproti mne, ale ja neviem skočiť. Tento podo mnou ide asi sem ďalej, takže tuto keď skočím, tak by som mal byť v pohode. Jo, super. Som zvedavý, do jakej lokácie ma toto dostane, ale. Zase o jedno nižšie. Ešte je podo mnou jeden. Malý, dobre. Tak, ďalší predmet. Plague Resistance Ring, jo. Toto bude hard. Ty vole, tam sú nejakí týpci, hej. Ah, shit, to som nedal. Budem sa sem preto musieť vrátiť. Neviem, čo to je, ale budem sa preto musieť vrátiť. Jednoznačne. Ja tu neviem vyskočiť, jo. To si robíš kozy. Ja sa neviem dostať tým jaštericám tam. No dobre, tak ideme ďalej a potom budem skúšať ešte jeden skok, hej. Pretože musím to prejsť a musím sa dostať tým jaštericám tam na konci. No zvedavý, kam to totiž to vede, ja vôbec netuším. Ale že keď pôjdem sem, odtiaľto, tam sa asi nedostane, mám taký dojem, ja musím ísť tady to. Okej. Ešte o jedno nižšie. Wow, kde to do prdele som, hej. Vôbec nemám šajnu, ale... Toto sú mi teda skoky, ktoré môže vymyslieť fakt len Miyazaki. A... Podo mnou je nejaká akéby mini lávka. Dobre, to bolo pekné. Počkaj! Ja viem, kde som! O môj bože! To je... Kamaráde! No ja sa z toho poserem. To je skratka... No ja totálne neviem kde. Proste zabij ma. Dodečku, zabij ma. Dobre, to som chcel. Ešte mi jednu jedni. Come on, kámo, ale traf sa, hej, ale... Dobre, to som potreboval. Pretože potrebujem ísť ešte jedenkrát dole. To je, kamaráde, to je skratka, ktorou obídete kompletne tú lávovú oblasť a dostane si sa prakticky k bossovi. To je stupidne masakrózne. Wow. No nič nevadí, prejdeme toto znova. Prebehneme to znova a musím zoskákať tam dolej. Musím sa dostať k tomu predmetu a k tým jaštericám tam na konci tunela. Tie rozhodne chcem. Tak, sekundičku, takto, okej, okay. toto bude epizóda mnohých pádov, dámy a páni. Ja už ho pod sebou vidím ten loot, ktorý chcem. Tak, toto je jednoduché, teraz už keď viem, kde mám ísť, tak je to hodne easy, jo. Keď som pobral všetky predmety. A kde to? Tyhle, toto je. Tak. Teraz opatrne po tomto prkínku, ty vole, toto bude masaker, hej. Jesus. Okej, dobré. Storied Warrior Soul. Ja tak nerád chodím po týchto prknách, hej. Wow, dobre. Čo to tu je? Musím ich najprv omráčiť. Jeden je dole. Ty nikam nejdeš. Tak, druhý je dole. Hell yes. Čo to tu máme? Large Hearthstone Shard a tento má. Veľmi dobré. No dobré, tak teraz už sa len zabiť. A som spokojný. Pretože to je najrychlejšia cesta odtiaľto preč, že jo. Jelikož nemá žiadne duše, tak ma to nič nestojí. Jednoduché. Easy as fuck. To bolo hodne dobré. To bol hodne dobrý deal. A ja som rozmýšľal, že by som sa... Počkaj, čo som to vlastne získal? Získal som dušu Storied Warriora, ktorá dáva 2000.
To je dobré, to chceme. Pretože chceme ešte pár duší. Počkaj, ideme do Underground Templu. Ne, hovno, ty vole, ja nechcem ísť do Underground Templu. To je už tretia oblasť, že? Tam nechcem ísť. Ani za Boha, boys. Ani za Boha. Meníme, ideme do Nexusu. Ale ešte predtým idem do Smithing Groundov, pretože tam by mal byť obchodník, ktorý snaď predáva rudu, jestli si správne pamätám, že jo? Jo. No, ja by som si chcel upgradenúť ten môj štít. Počúvaj, purchase item. Jo, potrebujem tieto Hearthstone shardy, dva myslím. Teraz ich neviem koľko mám, ale potrebujem dva. A teraz v Nexuse by som si mal upgradenúť ten môj štít. Smithing Ground, Nexus, yes. Inak dámy a páni, rýchla pripomienka, pravda, že? Obrovské díky za sledovanie tejto série a jestli pravda, že chcete, aby viac sérií podobných bolo a ako viac videí na kanále, potrebujem vašu podporu. Kanál ide len na podpore divákov a to znamená, pozrite sa do popisku videa, kde je možnosť členstva a poprípade možnosť, jak ďalej prispieť na tento kanál. Takže poďme na toto tu. Upgrade weapon a tu je ten štít, že jo? Čo to bude stáť? 8 Hearthstone'ov. Jo. A čo pôjde hore, hej? Guard break pôjde hore. To je základ. Guard break je prakticky stabilita štítu. No dobre, takže kam ideme teraz ďalej? Mám ísť k tejto tu? To je čo? To je Tower Queen'a? Počkaj! Patches? Jo, počkaj, ja už som vlastne s ním rozprával. Jasné. Patches tu je. A takže Archstone Shardy má, Late Moon Grassy, Half Moon Grassy. Ako jo, dve si môžeme zobrať. Tak, Slowly Restore MP, Barbarianské Clouty, to fakt nepotrebujem. A zaujímalo, čo je toto tu, hej. Well, v každom prípade... Archstone of Shadow Man. Archstone of Chieftain. To je kde? Depraved Chasm, jo, to je tento zmrt. Swamp of Sorrow. Jesus Christ, Swamp. Jo. Toto je čo? Ježišmaria, to sú tí skeletóni. No, ono tu moc lepšie na výber není. Niečo? Poďme ďalej sem, nech je prdel. Poďme ďalej k pajzlom. Uvidíme, aké to tam bude ťažké ďalej. Som zvedavý. Jestli ma to teda pustí, jestli tam nebude podobná hmla, že jo? Že mám ako zabiť nejakého arch-kreténa. Oh, ne. Ide to tu ďalej. OK. Ty vogo, toto je tu úplne pekelná lokácia. Mega pekelná lokácia. Hello. Nejaká hmla na konci. Hlavne dúfam, že tu budú nejakí jednoduchší nepriatelia. Dragon... Are you fucking what, mate? Excuse me, motherfucker, čo sa do prdele stalo práve? A prečo tu mám instantne, ty vole, bossa? Dračieho boha? Ja skúsim od neho vypadnúť. Ale on na mňa neútočí, jo? Čakaj. Á, do predala. Čo mám robiť? Up. Robím niečo zlé? On dáva instakilly a je to gigantický boss, jak proti nemu mám bojovať. To bude nejaký, ty vole, to bude nejaký toto... To bude nejaký gimmick strašný. Osobne si myslíš, že ma nemôže zasiahnuť alebo niečo také? Ja neviem, hej. Až?
Ale myslím, že je nasratý. Počkaj, že by ma videl. A do prdele. Čo keď má rozraziť tam tú vec? Hello? OK, dobrú mi najebal. Ale otvoril to. Otvoril to. A ja som to nejakým zázrakom prežil. Oh. Takže ja ho musím lákať, aby otvoril cestu ďalej? OK. Ja ho musím lákať, aby otvoril cestu ďalej. Ale... nemôžem byť... ty vole... what the fuck? Jako, shit tu spraví hovno, že jo? Shit tu spraví veľké gulové. To je k predu. Myslím si, že jako, musím počkať na toho zreva nejakéby. A potom odtiaľ hodne rýchlo vypadnúť. No vyzerá to tak, že jako má nejaké časti, do ktorých jakéby útočí, že jo? Ja som vypadol. Pohoda. Jo, keď ma dostatočne dlho nevidí, tak neútočí, ale... jo, teraz som odtiaľ vypadol. Počkať, tu je nejaký lúd. Že by je toto vedel preraziť? Hello. Hello, kretén. Ne, nevidí ma. OK, takže je to vlastne baitovanie jeho útokov. To je v pohode. Teraz je problém. Dobre, vypadol som odtiaľ. Dobre. On tam má tlapu, jo? OK. Kto ma videl? Problém je... neviem, čo tam rozbil, nie som si istý, či to rozbil alebo nie. Nie, tam je ešte stĺp stále. Jak ho mám donútiť, aby rozbil ten posledný stĺp, pretože tam je ešte jeden, že jo? Čo tam mám ako robiť, hej? Jasné, toto mám rozbiť ja. WTF, jak to mám rozbiť ako dostatočne rýchlo? Na dve rany to viem rozbiť ja. To treba, aby sa pozeral niekde inde ten blbec. Pôjde, vyčiluj. To je prakticky stealth, ty vole, toto tu, normálne stealth boss. Dobre, dostal som sa ďalej, skvelé. Dobre, díky za predmet, nech je to čokoľvek. Čo s týmto tu? To je nejaký ovládací panel? Tomu vrzne jednu doňho. Oh, nepríjemné. Nechcel by som sráču. Zabolelo, čo? Hajzle. Á, do prdele.
Zaujímavé, že to nezničil skorej. Odolej je cesta teraz, jo? OK, dobre, tak to sa sa dá skočiť. To som síce nepredpokladal, ale skočil. Dobre, má ako veľkú časť života dole. Ale myslím si, že teraz bude mega nasraný. Keketko. Dobre, zatiaľ o mne nevie. Ako čumí sem. Ale jednu ruku má v prdeli, že? OK, dobre. Pohoda. OK, dostávame sa ďalej, skvelé. Jo, tam je druhá harpúna. Už ju vidím. Ja musím zaklincovať. A potom pôjde kill. Opatrne. Nevidí nič. Dobre. On, brate. Something. Pozri sa na druhú stranu to dačku. Zdeš to raz za čas pozrie na pravú stranu. Come on. Nebuď debil, čekuj tam. Ja vidíš, tam som, vidíš? Počkaj. Čo ti chcú povedať, akože keď mi to trvá príliš dlho, tak ten blbec to tam proste jebne plameň? Alebo what the fuck? No tak to ma poser, hej. Dobre, znova lepšie, tentokrát to dám. OK, dobre, máme tu prvé kopy. Tak, super, to by ho malo dostať, bez problémov. Come on, dobre, brate. Skvelé, užívaj. Dobre, tu to ukážte zrušil, že to môže zrušiť. Tak, teraz rýchlo sem dole. Opa. Tu som aspoň chvíľku bezpečí. Chvíľku. Hej. Skoro to vyzeralo, že si niečo všimol, hej. Pozri sa na druhú stranu, blbečku. Jo, pozri sa tam, pozri sa napravo. Come on, nebuď debil. Končuči rovno sem do prdele, hej. Ja by sa začal pozerať napravo. To je na hovno. Niečo tuší. Patrne. Pozri sa na druhú stranu, kámo. Dobre, zničené. Dobre, stihol som to a druhé kopy. Come on, do druhej ruky, skvelé. Dostal, teraz by mal mať uporadný skoro celý život. Zostane moja kúka, ktorá som tu tam. Okidoki, som ráde, užívaj. Oh, to mu má zničiť, jo. Otázka je, či sa bude ešte nejak brániť, alebo nie. Ty vole, debilek mi utiekol. Láska, či sa bude ešte nejak brániť, alebo ne, hej. Počkaj, to mám istá, je to dole zase. Dostať sa nejakým spôsobom k nemu možno. Je tu cesta? No, je tu cesta, baby. Come on. Takže toto mu mám zvukovať. Ty vole. Dobre, bacha na ten jeho dých. Na to tu teraz tam nemôžem ísť. Ty počkaj, ešte ten dých úplne zmizne.
Come on! Niečo, boys! Ja si musím dať ďalšiu bylinku. Tohle doslova sa mi páči, jak ten jeho dých ma úplne zabíja, hej. Poňom? Zavražil som mu bradu s bradou. Oh yeah. Chcípni hajzle. Demon vanquished. Body restored. Jesus Christ, toto bola strašná osina v prdeli úprimne. Tento fight bol strašná pí. Well, nevadí. Ono je ako, musíme brať tú hru taká, jaká je, že jo. Demon's Souls je proste gimmick hra. Tu ako nenarazíte na takého toho obyčajného bossa, že jo. Legendary Warrior Soul. No počká, toto bolo ako... To bol hlavný boss, alebo... Počká, ja sa idem ešte pozrieť späť, pretože viem, že tu boli nejaké predmety. Som tu zmeškal jedného reptiliána. Jednu kasičku na gemi som tu zmeškal, ale nevadí. Myslím, že tu to bolo ešte niečo. Jo, dobre si to pamätám. Tam je ešte niečo, hej. Čo to je? Čo to je, jak sa k tomu dostávam, hej? Neviem, ale extrémne ma sere, že sa k tomu neviem dostať. Máme tu ešte niečo? Nevyzerá to tak. Že by ako z druhej strany, ak sa išlo do tej boss arény. No v každom prípade 26 000 duší je dobrých, plus navyše ešte nejaké dušičky sme ďalšie získali. No otázka je, či je toto ako koniec celej tejto lokácie, hej. No ten Dragon Ball God... Dostal si dušu Archdemona. Dobre. Well, získali sme dušu Archdemona, dámy a páni. A to je asi všetko, vyzerá to tak odtiaľto. Tak sa vrátime do Nexusu, no. Super, to bolo prekvapivo rýchlejšie, som si myslel. Ja som myslel, že to bude ešte jedna lokácia, ale on tam instantne bol boss, že jo? Touch Demon Inside Me. Najlepšia hláška. Ja už nemusím dali vlastne do Endurance teraz, že jo? Dobre, ideme do života. Jako do Endurance, keby som mal ten prsten, už som nejakú dobu nemusel ísť, že jo? Takže to by bolo mnoho jednoduchšie. Well, čo teraz? Repair equipment, upgrade weapons. Jo, počúvaj, nemám teraz úplne záujem, takže vlastne... Tu sme toho... bossa porazili, jo? Kde teraz? Kam teraz? Že by... No jestli to budem fungovať aj tu tak. Tak... Teraz by sa nám mala otvoriť cesta. Ďalšia. Mám taký dojem. Jo, pretože máme dušu Archdemona. Oh, ono sa to fakt otvorí, jo. Takže by som ďalej šiel sem, jo. Otázka je, že tu bude hneď boss. Á, do prdele, to je tento čurák. Ten vtedy na mňa vypustil toho obra. S tým gigantickým shieldom. Čo sa chce zmrde, za chvíľu som za tebou, neboj sa, hej. Pichnem ti prdel. Vyzerá to tak, že tuto aktuálne bude nová lokácia kompletná. Na rozdiel od... To ma docela prekvapilo, že v tých baňách instantne proste bol... kurva, čokli. Čokoľvek idú docela solidne dole a idú za nich hrať hlavne veľké duše. Sa bojím, že tí čokoľvek vylezú Storied Warrior Soul. Late Moon Grass, skvelé, samé dobrodky. Storied Warrior Soul, no paráda, ale toto sú silné veci. Môžem nejakým spôsobom... Ty vole tých čoklov otvoriť, pretože ja mám taký dojem, že tí čokli mi
vybehnú na prdel. Instantne, ak sa otočím na nejakú dlhšiu dobu preč. Vidím, že tí sráči mi proste skočia na riť. A do prdele. A do prdele. No dobre, čo to tu máme? Á, už tu čaká ten hajzlík. Čo? Kamaráde, prečo všetci zdrháte? Nehovor, že bude zavierať bránu ten hajzlík. No pozri sa na to. Pozri, jak zavre bránu mne rovno pred nosom. Á, to bolo docela husté, chudák. Borec troška nestihol, no. Examine remain, stone, ephemeral eye, tam sa nedostanem. OK, bude treba nájsť nejakú inú cestu a stavím sa... Kámo, tu... Typek to prerazil jak fucking John Cena, hej. OK, títo typci sú už o mnoho hustejší. Títo týmci sú už o mnoho hustejší a je za nich ďaleko viac duší, to je skvelé. Zatiaľ to je ale docela zvládnutelné, musím povedať. Táto lokácia sa mi páči najviac, pretože je tu najmenej bullshitov. Tyba, ten dáva brdy, hej. OK, dávaš strašné jebičky, ja už tu musím mať viacej života. No, ja som totiž to dával hrozne veľa do tej staminy. S tým, že som si myslel, že proste to budem potrebovať na ten štít, že? Lenže ja to toľko nepotrebujem, ja mám teraz 37,7%, takže na druhú stranu, keď nájdem nejakú fakt dobrú silnú zbroj, zatiaľ som teda nenašiel zbroj, ktorá by bola silnejšia. Čo to bolo? Zatiaľ som teda nenašiel zbroj, ktorá by bola silnejšia než tá moja. Ale jestli nájdem nejakú hodne silnú zbroj, ktorá bude lepšia než tá moja, tak si ju na seba budem môcť instantne dať, pretože mám toľko miesta, že jo, váhového. New Moongrass, dobre, boom. Tak rýchlo, ale čo ideme za tými lúčišníkmi, nech ma tu neotrávujú príliš dlho. Hej, debile, chcípol, to je hlavné, odkiaľ... Niečo tu je. Wow! Čo si kurva za ninču, hej? Neviem, ale chcípni. Ten bol nepríjemný. Ten bol hodne nepríjemný zmrt. Tak, ktorej máme najviac? To je to full moon, že jo? Ajaj, ja to vidím, hajzle. Ty vogo, on tam niekoho sprešoval. Že by ďalšieho ninju? No, myslím, mám taký pocit, že áno. On tam chudák sprešoval, ninju, že bolo ďalšieho. Idem sem dole. Aj preto tu popozerám. Okej, okay, Blue Knight Gauntlets. Blue Eye Knight Gauntlets. Počkaj, tie sú možno lepšie ešte moje, že by? Blue Eye Knight. Ale som to teraz zobral, ne? Jo, ja som to dal... Ja som idiot. Veď ono to vážilo príliš veľa. Ja som to dal do truhličky, že jo. Ja som taký keketoš, že som si to nevšimol. To hľadám a pritom som to dal do bedinky. Ale úprimne, ako ten inventár, tá váha inventáru je docela... meh, by som povedal. Nič moc, nie moja obľúbená mechanika v tejto hre. Nie, že by akože táto hra mala veľa mojich obľúbených mechanik. Je vidieť, že je to ako predchodca Dark Souls, no. Jako vzhľadom to vyzerá krásne a vyzerá to moderne, ale mechanicky, Je to proste to, čo to je, ty vole, tie ohnivé gule. Keď sa toho dotkne, tak asi začnem hore, čo? Tuto určite čakal ten bastard. Tak tu si smrade, tu si dostrieľal, hajzle. Wow. Ten dáva hodne solidné rany, dodeček. Počkaj, aké sú moje grasy najlepšie? Late Moon,
Greatly, takže late moonku by som mal chalovať. No toto je best grass. Oho. Je tam ešte niekto, nevyzerá to tak, takže môžeme sem zabehnúť. Čakám, kedy ma tu niekto obklúči. Dragling shield. To asi nebude úplne. Á, do prdele. Kuší niči, úplne všade pozerám. O, do prdele. To je problém. Á, do prdele. Vole, ja som blbec. Dobre, dobre, dobre. Tyhle ten rytier není až taký hardcore. Jo, ja myslím, že keby mi dal ranu, tak ma prakticky vypne. Na jednu ranu, ale chvala Bohu, ako nemal toľko veľa života. Takže som ho zrektil skorej, nestihol niečo porobiť. Dobre, tu som v bezpečí. Pred tými skurvenými šípami. Tak, kam to ale vede? Se stavím, že niekde na vrch tým šíp... No nazdar, kámo, hej! Máme veľkého kamaráda. Chvala Bohu, tie ako šípy mi reálne nič nerobia proti tomuto štítu. Greatsword? Ale nekecaj. Ale nekecaj. No nekecaj, kamaráde. Greatsword je veľmi, veľmi zaujímavý. Dajú sa to predávať nejak veci? To je čo by ma zaujímalo. Jo, zase som ho poslal vlastne do bedinky. Kamaráde, čo máš na predaj? Purchase items. Jako máš zaujímavé veci, ale čo je toto? Crescenax Night Shield. Má docela dobrý guard break. Ukáž, kúpime si od neho Half Moonku. Má ich 7, jo, tých Half Moonkov. Aha, mám maximum, čo mal u seba. Nevadí. Super, super. Half Moon, jo, to je ona. Antisráči tam stále po mne strieľajú, blbečkovci. Tak vyzerá tak, že budem musieť skočiť sem dole znova. Žiadnej inej cesty nie je, počkať, že by. Wait a second. Možno som tu niečo myslel. Tak sa mi odrážajú od toho štítu, úplne luxusne, že mňa môzne, hej. Tí si troška nemajú šancu. Sračko ide jedny. Ja sa tu to nastavím, pretože podľa mňa tam dole by sa dalo skočiť jednoznačne. Jo, tam dole by sa dalo krásne skočiť, ale ja to vyskúšam. Bolo veľmi zaujímavé prekvapenie takto z rána. Hej, okej, ten Great Shield je úplne skvelý proti nemu. Dobre, roll. Backstep. Kamaráde, to bolo docela nepríjemné privítanie rovno po tej hmle. Full moon grass. To bolo naozaj nepríjemné privítaničko, hajzle. To som malinko nečakal. Ešte jedna rana a padol by som, že jo. Ale strašné mordy, blbec. Vole, ja som aj možno nejak čakal toho ninju, nebudem klamať. Niečo mi hovorilo, že to ten ninja je. Čakaj, ja sa skúsim dostať sem, hore. Ideálne, keby som sa nejak dostal k tým lučišníkom. Story Hero, Hero Soul. Ja to musím ako solidne climbnúť dole, že nemôžem zoskočiť, jo. Poď sem, blbečku. Ah!
Revive. Ďalší backstep. OK. A je po ňom. To ti moc dlho nevydržalo, ty smrade. Tak, Iron Keyring. Iron Keyring, jo. Čo to je? Odkiaľ to je lepšie povedané? Ring of Iron Keys. They all look the same. Tak tiež to je viacej kľúčov? Pravdepodobne. Okay, strieľajte, boys. Do prdele. Ten vojak, čo tam za mnou skočil? Nepríjemné. Poď hajzle. Nemôžem sa nechať obstreľovať zatiaľ, čo tento týpek tam bude, pretože tuto naozaj uberajú moc. A ja mám toľko života. Žiadne žranie, lekárinček smrade. Chcípni. Ten by mal umrieť. Ne, neumrel. Ty vole, to si robíš prdel, že neumrel. Hej, toto exiduje maximálnu kapacitu, heavy bolty. No ako ja by som musel skočiť rovno za ním. Už keď mám pravdu povedať, sa mi úplne moc nechce. No sú tam ešte nejaké lokácie podo mnou. Až, pozrieme sa sem. Čo máme tu? Jo, carry weight. Prejebkaný stealth throwing dangerous. A do prdele, a do prdele. Týchto dvoch dementov skopím. Tých vážne nemusím. Dobre, jeden je down. Tyhle, ešte ten druhý. Krásne som ich zvládol, paráda. Čo má tento u seba? Flamberch. Tyhle, začínam dostávať heavy greatswordy, čož je asi vec, ktorú chcem používať, že jo, neskôr. To je úplný základ takého toho môjho prechodu. Pekne boj, ale už vám to končí, hej. Ja počkaj, oni sú tu dvaja. Ja som myslel, že to je ten blbec, čo sa mi vysmieval, ale on je stále za tou bránou. Čuromrd jeden. Ty vole, nie je tamto brána náhodou? No, ono, rozmýšľam, kam by mohli ísť tie kľúče. Myslím, že o jednom mieste, kde by technicky mohli ísť, viem. Že jo. To je... Patrne, sem skúsime. Ne. Je to brána, ale nie je taká, čo môžem otvoriť. Čo sa stane, keď skočím sem dole? Let's go. Zistíme. Počkaj, tu je prd. To si robíš kozy, ne? O, už som sa lakol, že odtiaľ to ani nevidím. Tak to som skočil úplne na hovno, že jo? Ešte by tu mal byť niekde ten lučišník, ale vôbec netuším kde. No ale Iron Key viem, kam by mal ísť, boys. Iron Key viem, kam by mal ísť. Ten by mal ísť totižto... Možno, čisto možno. Do týchto dverí tu, že jo, nejak bol ten Tower Knight. Tu boli také sweet dvere a jestli to tam nepôjde, tak budem nasraný, ale nevadí. Plus navyše môžem zabiť tam tých borcov, ktorí tam tak krásne stoja. Get fucked. Tí majú vždycky pekné predmety, ako Half Moon Grass a tak. Potom sú tu páni kušinníci, ktorí väčšinou majú nejaké dežgrásky, ale títo majú half moony.
Jo, ale to už všetko dávam do inventára, pretože mi to všetko proste odchádza. Mám plný inventár bordelu. Yes, ide to sem, presne jak som si myslel. Otázka je, kam to ale ide, hej. Wow. No do prdela. To faka som tu troška nečakal. Dobre, dole, to je hlavné. Čo z neho padlo? Blood Iron Key? A ty si kto, hej? Your mom. You killed that blooded sluggard for me. Jo, zabil som ho. I'm called Bjor, the elder of the Twin Fangs of Boletaria. I thank you. Jo, to je ten, super bojovník Boletárie, jo. Well, I have none. Go on ahead. I shall sleep a while. Ty vole, to je cibulák, že jo? To je ten mamrt cibulák. Ne, že ne? Takže to tu máme ale ďalšie. Veľ, dámy a páni, vidím to tak, že budem končiť epizódku. Budem končiť epizódku a ona to tu evidentne pokračuje, takže budeme pokračovať v ďalšej epizódke. Díky moc za sledovanie tejto tu. Je dosť možné, že sa vrátim, ty vole, do šrajny a dám si nejaké levely a takéto somarinky. Ale... Počkaj, kde to som, hej? Jo, dobre som. To budeme riešiť až na budúce. Díky moc za sledovaníčko tejto epizódky. My sa uvidíme v tej ďalšej. A zatiaľ sa majte krásne a príjemný zvyšok dňa želám. Čau, čau.